Koľkokrát v živote pre Boha som si myslel, že smradlavejšie sračky už neexistujú ako tie, z ktorých sme práve vykráčali. Koľkokrát som si v živote myslel, že hĺbšie dno ako to, čo predvádzajú politické elity, snad neexistuje. Mýlil som sa, je rok 2023, necelé 3 roky máme vládu, ktorú sme si vymodlili. Necelé 3 roky máme politické elity, ktoré sme si vo voľbách vymodlili. A necelé 3 roky trvalo, než im padli masky z tvári. Ktorých sa zračí presne to, čo nás postavilo kedysi, dávno, na nohy, po vojne, po 68., po 89., po 93., osobné záujmy, skupinové záujmy, prachy a moc, populizmus, radikalizácia, blbosť, hlupáctvo, spojené s konšpiračnými teóriami, animozitami. Odkiaľ sa berú tí ľudia, ktorí považujú Rusov za osvoboditeľov? Odkiaľ sa berú tí sympatizanti imperiálneho Ruska? Odkiaľ sa berú tí blázni, ktorí nenávidia každého, ktorý k nám príde s holým zadkom, žena s malými deťmi, bez manžela, bez starých rodičov. No sú tu a pripomínajú nám denne, že sloboda nie je mana z neba a že kým budeme žiť, si to musíme rozdávať s temnou stránkou našich duší. A keď hovorím, že s temnou stránkou našich duší, hovorím aj o svojej duši. Hovorím aj o dušiach svojich blízkych. Nikto z nás nie je iba biely. A pýtam sa sám seba, čo robiť? Ako sa správať? Ako usilovať o ciele, ktoré považujeme za zmysluplné? Ako vyraziť medzi ľudí, rozprávať sa, argumentovať, presviečať, hľadať konsenzus, hľadať prieniky záujmov, ustúpiť tam, kde majú pravdu oni a byť v akcii, byť pritom, vidieť za sebou konkrétne činy a vedieť, a to predovšetkým vedieť, kto je ten, kto ukazuje prstom. Aký je jeho príbeh? Čo spravil dobrého a zlého na ceste životom? Keď stretnem človeka, ktorý ukazuje prstom a udával za komunizmu, konšpiroval po novembri 89, kázal vodu a pil víno, a to je jedno, či to je farár, politik. Postaviť sa čelom, postaviť sa z očí do očí, postaviť sa silou a neustupovať. Tam, kde končia argumenty, začína zápas, ktorý má trošku iné pravidlá.
ako bežný, mierový, konsenzuálny dialog.